1984 v Bratislave prišiel na svet malý Mike Spirit. Ďalšia hviezda horí, nový život plný sily. Od malička stále veľmi aktívny a živý. Neposedný malý špunt, čo chce všetko vedieť. Není z tých, čo plazia sa, on vie, že môže leteť. Mladý Bruce Lee v karate bol prvá trieda, no zabalil to skôr, ak začala mu 7. trieda. Mladý rád to strieda, potom chcel góly strieľať. Chcel byť fešák, futbalista, chcel tie baby striedať. A prešlo ho to časom, stratil záujem o futbal. Zlákala ho ulica, učarovala mu hudba. Jak mladý Budha našiel smer a vedel, treba ísť a dávať pozor, lebo není ťažké z cesty zísť. A zachovať si pokoru, lebo tá sa môže zísť. Forrest Gump, není kopec, čo sa nedá výsť. Čo príde, musí prísť. Som, aký som, nedá sa s tým nič spraviť. Raz už taký som a môžete ma za to aj zabiť. Žijem deň za dňom a chcem sa predovšetkým baviť.